Vážené dámy, vážení páni, slováci a slovenky, všetci ľudia z našej vlasti. Témou dnešnej tlačovej konferencie bude odpolitizovanie slovenskej justície a návrat práva a spravodlivosti. Údalosti posledných dní naznačujú, že na Slovensku sa zrejme diala a stále sa kde je korupcia v justicii, aká nemá v obdobu histórii Slovenska. Zverejnené informácie ukazujú, že trestná činnosť sa stala na najvyšších stupňoch moci. Teraz je dôležité ju zdokumentovať, pachateľom ju dokázať. Taký je zákon medializované informácie okolo súdkyne a bývalej štátnej tajomničky Jankovskej a bývalého generálneho prokurátora Trnku a jeho rozhovoru s Kočnerom sú strašnou indíciou, že slovenský justičný systém je v rozklade nefunkčný a prestáva existovať. To, čo ukázala Gorila, je jednoducho oblúdne. Trestná činnosť na najvyšších stupňoch moci je žiaľ ďalším dôkazom toho, čo tvrdím už od vstupu do mojej prezidentskej kampanie, že politická kasta skorumpovaní politíci celej súčasnej politickej garnitúry nám ukradla vlasť akú istotu má dnes bežný, normálny človek, že keď príde do kontaktu s celým justičným systémom, že sa dovolá spravodlivosti a práva a že zákony budú platiť pre každého v zmysle zásady, padni komu, padni. A nie iba pre toho, kto korupčne podplatí policajta, prokurátora alebo sudcu ako sa so 40-ročnou praxou a jediný ústavný činiteľ za 13 rokov vo vysokých funkciách som sa nestretol, ani netelefonoval, ani nepísal si s kočnerom. A na toto všetko, čo hovorím ako volebný líder strany vlasť musím reagovať. Ja viem, že mnohí, mnohí v mediálnej oblasti z vás nie ste moji fanúšikovia, mnohí ma nemáte radi, niektorí ma zosmiešňujete, ale moji najzaritejší oponenti nikdy nespokybňujú, že som dobrý sudca, nebojím sa povedať, že patrím medzi najlepších trestných sudcov na Slovensku. Tieto moje skúsenosti 40 ročne znamenajú pre mňa to, že viem, čo mám urobiť, viem, čo treba urobiť, aby sme odpolitizovali našu justíciu a vrátili jej dôveru a funkčnosť. Preto strana vlast vyhlasuje program úplné odpolitizovanie slovenského justičného systému. Len nulová tolerancia politiky v slovenskej justícii zabráni tomu, čo sa na Slovensku deje. Veď prakticky denne vidíme signály, ako si politická kasta kupuje bestrestnosť, presadzuje svojich ľudí do policie, na prokuratúru a do súdnictva a pacha trestnú činnosť na najvyšších miestach. Musíme skončiť s tým, aby nových sudcov vyberali Jankovská, Lipšic a Žitňanská. Musíme skončiť s Kočnerovskou, Trnkovskou prokurátorou, prokurátorou, ale aj s prokurátorou, ktorá počas slavného raňakového seriálu riešil súlik s Kočnerom, ako aj s prokuratúrou Čižnára, ktorý aktívne kryje závažnú trestnú činnosť. Pol roka trnka zbavuje, ne, pardon, pol roka čižnár trnku zbavuje z neexistujúcej mlčanlivosti. Veď pokiaľ ide o rozhovor, Trnka Kočner hej, z roku 2014, tam nejde o rozhovor mafiana s, s prokurátorom, ktorý by bol v pozícii služobnej. Tam ide o rozhovor dvoch pachateľov trestnej činnosti a, odpol a zbavovať mlčanlivosti nie je potrebné. Musíme skončiť aj s Kaliňakovskou, lipšicovskou policiou. Musíme skončiť so spolitizovaným ústavným súdom, keď voľby sudcov ústavného súdu sú otvoreným politickým kšeftovaním z ústavov a zákonmi. Koľko peňazí zobrali poslanci za voľbu sudcov ústavného súdu? keď tí istí v poslednom kole boli zvoliteľní až na štvrtý krát. Koľko stalo zvolenie sobašného podnika, podvodníka a falšovateľa súdnej zápisnice, ktorého menoval Kiska a ktorého trestnú činnosť kryl Trnka? Koľko poslanci zobrali za zvolenie Čižnára? A už nikdy sa nemôže opakovať gorila. Na rozdiel od politických strán, ktoré tu doteraz vládli a mali justičný systém vo svojich rukách, smer mozí, alebo aj neboha SDKU, a politické zásahy do justičného systému vždy vyhovovali, tak strana vlast má riešenie na zásadnú zmenu a nulovú toleranciu zasahovania politikov do justičného systému. Za prvé výber a príprava nových sudcov cez Inštitút justičného čakateľa, posilnenie postavenia predsedov súdov okresných a krajských, ktorých nebude menovať politik, nepolitické disciplinárne senáty, zoslabenie vplyvu politikov na rozhodovacie procesy v súdnej rade. To znamená, že vyberať sudcov už sa nebude cez politické výberové konanie, pretože politik kreuje eh, výberovú komisiu a všetko je v rukách ministra spravodlivosti, politika alebo jeho štátneho tajomníka. Zodpovednosť za výchovu, prípravu ako aj kvalifikačnú odbornú úroveň dostanú do rúk najstarší sudcovia cez už známy inštitút justičného čakateľa a osvedčený inštitút. Takto vybraných adeptov na sudcovské povolanie po absolvovaní justičnej skúšky na Akadémii justičnej predloží odpolitizovaná rada prezidentovi na menovanie. Predseda súdu je v dnešnej situácii na posmech ako riadiaci prvok, lebo plní iba politické požiadavky svojich e, politických tutorov, ktorí ho dostali do funkcie. Lebo je menovaný ministrom spravodlivosti politikom. Odpolitizovaná súdna rada bude preto vyberať a menovať predsedov okresných a krajských súdov, ktorí budú odbornou a prirodzenou autoritou upodriadených sudcov, budú mať kontrolné mechanizmy na sudcov, zvyšené pravomoci, aby ten predseda súdu nebol na posmech. Disciplinárne senáty, tak ako ich teraz tvoria politici, aby stíhali sudcov za názor, ktorý nevyhovuje politikom, budú zrušené v tejto podobe. Legislatívne sa príjme úprava, kde disciplinárne senáty budú zložené a budú to fixné disciplinárne senáty z emeritných sudcov najvyššieho a krajských súdov a z emeritných prokurátorov generálnej prokuratúry a krajských e, prokurátorov. Aj zloženie súdnej rady treba upraviť, že 15 členov budú voliť sudcovia a iba troch členov vymenuje prezident republiky. Ďalší bod. Priama voľba generálneho prokurátora prokurátorským stavom. Dnes vidíte, čo sa deje a tomu zodpoveda aj to, že generálny prokurátor je ako mopslik, ako mopslik na špagatiku mafiána, ktorý s ním narába tak, keby som ja narábal tak so svojím psom, tak suseda ma zažaluje za tyranie zvierat prokurátora generálneho musia vyberať prokuratúry, generálnej prokuratúry, musí ho zvoliť v pléne a takého vymenuje prezident republiky. Lebo tento systém zlyhal na celej čiare. Vidíte, koho zvolili? Trnku a čižnára, ktorý kryje teraz Trnku. Pre mňa je trošku aj prekvapenie, že až teraz sa prokurátory ozývajú, hej, lebo ja som na tieto veci poukazoval už dávno, posledne v prezidentskej kampanii. Je jasné, že prokurátory, generálne prokurátory nevyberú za svojho šéfa idiota, politického, politicky skorumpovaného človeka, neautoritu, odborne nespôsobilého, lebo by boli proti sebe. Často takýto človek im čestným prokurátorom bráni stíhať vrahov, grázlov, šeftarov a podvodníkov. Pretože politicky dosadená babka hej, im, kompl im komplikuje život. Až týmto spôsobom sa dosiahne nulová tolerancia voči zásahom politickej kasty do prokuratúry. Takéto niečo by doterajšie politické strany či ešte aj predchádzajúca neboha, ako som spomínal, sdk nikdy nedovolil, pretože potrebovali a potrebujú vplyv na generálneho prokurátora. Za ďalšie, menovanie policajného prezidenta na 7 rokov prezidentom republiky. Toto, čo predviedli politici v parlamente, E, pokiaľ ide o akože transparentný výber, zriadi sa komisia ministrom, ktorý, ktorá komisia potom vybere, hej, samozrejme, ministrom dosadených ľudí do výberového konania, potom troch ponúkne bezpečnostný, bránobezpečnostný výbor par parlamentu ministrovi a ten jedného e, vymenuje. Nič sa nezmenilo. To je len nový formálny šat na to, aby politici znovu mali policajného prezidenta. Preto navrhuje strana vlast vymenovanie prezidentom republiky, aby v rámci exekutívy bola určitá rovnováha a, a, a vzájomné brzdy a páky medzi vládou a prezidentom republiky. A nie na 4 roky, ale na 7 rokov, aby to presahovalo volebné obdobie jednej politickej garnitúly cez parlament. Len takto sa dodrží nulová tolerancia zásahov politickej kasty do policajného zboru, aby nefungovala už nikdy a ani nikdy nevznikla Kaliňakovsko-Lipšicovská policia. Úplná reforma ústavného súdu. Od samého začiatku svojho fungovania sa na ústavný súd dostávajú tí správni ľudia v úvodzovkách, ktorých politická kasta považuje za svojich, za svojich ľudí. Videli sme to v minulosti, vidíme to aj teraz, pri tej nekonečnej smutno hre na voľbu sudcov Ústavného súdu. Ústavný súd by sa mal zmeniť na najvyššie ústavné kolegium najvyššieho súdu, tak ako je to v modeli Supreme Court a Kurt, Supreme Court, tak kde úspešne funguje to v tradičných a rešpektovaných demokratických krajinách, teda úspešných demokraciách vo svete. Zabezpečilo by sa tým úplné odpolitizovanie voľby sudcov ústavného súdu. Volila by ich súdna rada s vyváženým zastúpením a odpolitizovaním. Súdna rada by si dala záležiť na tom, aby sa sudcami ústavného súdu stali skutočne elitní sudcovia, elitní prokurátori, advokáti, a profesory práva. Ale nie je 35 ročný. Nie je 35 ročný. V tomto smere som robil už dávno analýzu e, ústavných súdov Nemecka, e, Francúzska, Ruska, Izraela a Spojených štátov amerických a vyšiel vekový priemer nad 60 rokov. Logicky, že ten sudca je úplne nezávislý. On už odchádza do dôchodku, ale 40 ročný, 45 on potom odchádza do ešte nejakej funkcie a politici mu zabezpečia po kupčení s ním ďalšiu funkciu. Čiže iba tento systém, ktorý tu navrhujeme ako strana Vláda, zabezpečí to, aby sa na ústavný súd nedostali bezvýznamní absolventi práva, ktorí sa nieže iným odveťam, ale ani ústavnému právu nikdy nevenovali a celkom určite sa tam nesmú dostať korupčné figurky, ktoré síce chcú oblekať talár, hej, ale spravodlivosť im nič nehovorí a, a nemajú žiadne škrupule pred tým, aby ohýbali chrbtovú kosť. Touto reformou sa zabezpečí aj zjednotenie judikatúry Najvyššieho ústavného súdu. Pre Lávka to nemusí nič hovoriť, ale protichodnosť rozhodovania týchto dvoch inštitúcií oddialuje nástup spravodlivosti a tým pádom vyvoláva nefunkčnosť justičného systému, čo samozrejme zase vyhovuje tým, hej, ktorých dominanciou je krádnuť a pacha trestné činy. Čiže zase len touto reformou sa dosiahne nulová tolerancia v prívu politickej kasty do ústavného súdu. O ústave a zákonnosti už nikdy nebudú rozhodovať politickou kastou vybrané bezcharakterné figúry. Za ďalšie odstranenie vzájomne si odporujúcich zákonov. Politická kasta u nás roky zamerne produkuje nekvalitné zákony, ktoré pripušťajú niekoľko rôznych výkladov. Zákon je tu 30 rokov prijímal, Bulgár Lipšič za Smeru. Chaotické a odporujúce si navzájom s nejednoznačným výkladom. Ale to je naskvárobené. Aby práve sa dali vybraní ľudia hej, vždy vyhlásiť za nevinných a aby mohli naďalej páchať zločiny a kradnúť. Strana vlast urobí poriadok v zákonoch. Už nebudú prijímať chaotické a zámerne nejednoznačné zákony, pomáhajúce zločincom a skorumpovanej politickej kaste. Toto je projekt na dlhší čas, samozrejme, lebo legislatíva je najťažšia oblasť hej, v právnickej činnosti. Ale tu skutočne ide o samotnú existenciu Slovenskej republiky, našej vlasti. Ľudia v našej vlasti si zaslúžia, aby právo a spravodlivosť konečne začali platiť pre všetkých a pre každého. Vy, občania, si to zaslúžite. Nepolitický výber nových sudcov, priama voľba generálneho prokurátora, plénum generálnej prokuratúry, menovanie policajného prezidenta prezidentom republiky na 7 rokov, úplná reforma ústavného súdu a odstránenie vzájomne si odporujúcich zákonov sú veľkými zmenami, na ktoré sa nikdy neodhodlal nikto zo slovenskej politickej kasty. Lenže my sa do toho musíme pustiť, keď chceme zachrániť našu vlast, náš štát. Program odpolitizovania slovenskej justície a návratu práva do nej je zásadným koncepčným krokom, ako chce strana vlast konkrétne riešiť katastrofálnu situáciu v slovenskom justičnom systéme, ktorý potrebuje vrátiť stratenú dôveru. Dôveru, ktorú pošľapali práve skorumpovaní politici, politická kasta, ktorá slovenskú justíciu cieľenie politizovala a politizuje, aby tí politici a ich mafiánsky mecenáši, a doslova banditi mohli kradnúť a pachať zločiny bez nástupu trestnoprávnej zodpovednosti, lebo majú na špagatiku generálneho prokurátora ako mopslika. Odpolitizovanie justície a nulová tolerancia voči zásahom politickej kasty je preto základným, základným predpokladom očistenia našej spoločnosti od korupčníkov, podvodníkov, hochštaplerov, kočnerov, bašternákov a kiskov. Ak dobre bude fungovať justícia, zlepší sa náš život. Život každého z nás. Z nás. Urobme to pre našu vlast. Pre nás je to životne dôležité. Naša vlast si zaslúži skončiť s Kočnerovsko-Trnkovsko-Čižnarovskou prokuratúrou, Kaliňakovsko-Lipšicovskou policiou, spolitizovaným všeobecným a ústavným súdnictvom a zámerne chaotickou, neprehľadnou a rozpornou legislatívou. Súdcovia sú v pozícii, kde musia uplatňovať túto zámerne chaotickú legislatívu, ktorá vyhovuje tým, o ktorých som pomenoval tu jasne vo svojom prejave. Nech sa páči, nechám vám prestor na otázky. No. Dobrý deň, Martíze. Postavte sa, pani kolegyňa, a viete, hovoríte so sudcom najvyššieho súdu. Dobrý deň. posolstvom potreby spájania. Teraz už sedte, keď ste položili otázku. Ja. <laughs> potrebou spájania hej, sa všetkých občanov, ktorým záleží na budúcnosti našej vlasti, som ja prišiel už dávno, na začiatku prezidentskej kampane. Dnes sa musíme po posunúť dopredu. Preto iba ako zopakujem. Viem si predstaviť spoluprácu a rád budem spolupracovať s každým, kto presadzuje rovnaké zásadné postoje a myšlienky, tak, ako ich sformulovala v programe práve strana vlast. Rovnako, ale nemením svoje postoje. Ani voči extrémizmu, nech je extremizmus na ktorejkoľvek strane politického spektra. Ja na toto, čo ste povedali, som veľmi rád, že práve po dlhom čase sa aj medzi niektorými politikmi ujala táto myšlenka, ktorú som začal v prezidentskej kampani. Všetci musíme aktívne posobiť prospech našich občanov, našho národa, našich národností, našej vlasti. My potrebujeme spájať a nerozdeľovať spoločnosť. My potrebujeme spájať a nerozdeľovať všetkých ľudí s jediným cieľom práve byť efektívni v parlamentných voľbách, ktoré majú, ktoré budú nevieme presne, ale vo februári, marci 2020. Hej? Lebo skutočne ide o veľa, ide o našu vlast. Ide o budúcnosť národa, národa a národnosti žijúcich u nás, o budúcnosť našich občanov, našej vlasti. Ja nikomu nekladem žiadne podmienky, ani termíny, Také veci robil v minulosti Hitler. My vieme, ako sa to dialo pred druhou svetovou vojnou, že v podstate územie, územia získaval len dvo, vďaka tolerancii anglosasov, ktoré získaval. Ja rešpektujem právo na názor každého človeka. Spoluprácu a podporu vo voľbách my však musíme hľadať práve u našich občanov. A práve presvedčiť ich svojimi postojmi, svojim charakterom a programom strany. S tým, že sluby splníme. Strana vlast má zrozumiteľné, splniteľné ciele, ktoré oslovia väčšinu našich občanov. Otvorili ste otázku osoby pána Kotlebu. S osobou pána Kotlebu sú dlhodobo spájanie prirovnania k extrémizmu alebo dokonca k fašizmu. Ja si osobne nemyslím, že pán Kotleba je fašista. A mnohé názory máme spoločné. Ale sú medzi nami zásadné rozdiely. Ale zásadné rozdiely. Ale na druhej strane opakujem, že každý má právo na svoj názor. A každý má právo na to, aby aj svoj názor mohol zmeniť. Ale ja svoj názor na zásadné otázky, napríklad uznanie výsledkov druhej svetovej vojny, kde rozhodujúcou mierou a najväčšou hej, bol podiel Slovanov na výťazstve druhej svetovej vojny, to je nesporné. Tak toto ja nemení, ne, nemiením meniť, ani nikdy nezmením, lebo to je historický fakt. Nezmením ani svoj názor na význam SNP. Lebo slovenský národ vystúpil proti fašizmu. Slovenský národ nevystúpil proti svojej štátnosti. To už je falzifikácia neskorších historikov. Či už Hej, komunistických potom alebo niektorých iných liberálnych alebo to je jedno. Hej. A takisto nezmením svoj názor na tragédiu a tragédie holokaustu Slovanov, Židov a Rómov. Ja to nezmením. Ostatné je potrebné nechať na prirodzený vývoj môj postoj je úplne jasný. A bol vždy jasný. Môj postoj je konzistentný. Máte ešte dačo? Prosím? Pán redaktor, ja rešpektujem existujúci právny stav. Rešpektujem ústavu, rešpektujem Európsky dohovor ľudských práv a existujúci právny stav predpokladá prístup každého k funkciám. Môj výkon činnosti volebného lídra politickej strany VLAST keď sa otvoria kandidátky, registrácia, preruší výkon funkcie sudcu. To je všetko. Ja nebudem naraz vykonávať funkciu sudcu a funkciu napríklad poslanca, keď bude strana úspešná. To je právny stav, ktorý platí v celej Európe. A tu treba povedať ešte jednu vec, že pre mňa robiť sudcu je už určitým spôsobom pohodlné, lebo robím to 40 rokov trest, bez prestávky trestného sudcu. Čiže ja v tejto zóne sa už cítim úplne konformne. Ale ja už sa na to nemôžem pozerať. Ja idem do boja s touto politickou kastou, ktorá ukradla justíciu, vlast, ukradla spravodlivosť, ukradla zákony. Čiže ja idem do oveľa ťažšieho postavenia. Lebo sa nemôžem na toto pozerať. A že prijali Lex Harabin, to len svedčí, že, že táto skorumpovaná kasta, vidíte, všetci sa zjednotili. Či koalícia, či opozícia. Oni sa zjednotili ako mafiáni v Palerme. Jeden má na starosti jedna, jeden mafián. Druhý biele meso, tretí migrantov, štvrtý má na starosti počítačové hry. Všetci navzájom bojujú proti sebe, pokiaľ by niekto zasiahol do územia tej druhej konkurenčnej skupiny. Ale keď tam príde vyšetrovateľ, hej, neskorumpovaný, nepodplatiteľný policaj alebo sudca Falkone, všetci sa zjednotia a odstrelia toho policajta. Prečo? No lebo chcú kradnúť, chcú mafianizovať spoločenský život. Tu máte príklad prijať, ja zákon Alex Veď Keby im išlo o čistú politického života, tento zákon je neústavný. Prečo neprijali aj, samozrejme, tiež by bol neústavný, Lex Jankovská? Prečo neprijali Lex Jankovská? Veď u Harabina nemáte podozrenie na ani jeden cent korupcie. To... To ani my, ani najväčší neprajníci nikdy nepovedali, že by Harabin ulial čo i len cen. Pozrite, mne robili kontroly na najvyššom súde, na ministerstve, nič. Pani Švecová, ktorá bola mopslikom Kaliňáka na najvyššom súde, už zistili 200 tisíc eur, sa dali na neexistujúce práce. Pani Švecova mala faktúru 5 tisíc eur, kde platila mediátorov, ktorí ju pripravovali na takéto vystúpenie za najvyšší súd. Čiže kradla. Hej. Čiže kradla. Ale mne nikto. A som bol kontrolovaný zozadu, zpredu, vždy. E, vo všetkých situáciách, vo všetkých pozíciách. No, tak chcem povedať, že vidíte, Lex Jankovska neprijali. A ešte pán Fico jej poďakoval za kopec vykonanej práce. Treba sa opýtať, či tým kopcom vykonanej práce je kopec zlata? Alebo kopec peňazí? Alebo chcú, aby ich politické záujmy naďalej presadzovala uh, v justícii? Tak ako ja budem dodržiavať právny stav. Nič viac a nič menej. <coughs> um, za tie dlhé roky od tu tá, <coughs> dá sa teda, tá mafia našiel veľmi hlboké korene. Myslíte si, že no, ste o viacerých opatreniach, ktoré by bolo... No kardinálnym spôsobom tu... Ktoré... Treba zmeniť. Ja, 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 ja robím 40 rokov trestného súdu, tak ja viem presne, čo treba urobiť. Ako to treba urobiť? Ja sa nebojím to urobiť. Ale myslíte si, že budeme mať vôbec dosť ľudí na to, aby sa povymenali všetci tí ľudia, ktorí sa za tie 10 ročia poškodili týmto systému? Pane redaktor, uh, každý očistný proces hej, treba naštartovať, keď chceme zachrániť štát, lebo tu ide už o záchranu štátu, lebo toto, čo sa deje, hraničí s rozkladom štátu, že štát neplní svoje funkcie. A potom sú tendencie, Hej, vidíte, aké sú tendencie. Európska únia zámerne toleruje skorumpovaného prokurátora a potom hlása tendenciu, aby bol európsky prokurátor. Čiže odobrať čas suverenity Slovensku. Hej. To ste povedali správne, že šibnutím prutika sa to nedá urobiť. Ale strana to bude zásadne presadzovať, aby sa to udialo v čo najkračšom čase. Treba povedať, že aj v radoch policie, aj v radoch Prokuratúra je v radoch súdnictva súčastní ľudia. Súčasný ľudia. Len ich treba vyzvihnúť do riadiacich pozícií a poriadok sa začne. Začne sa robiť. A treba rozviazať ruky policii a prokuratúry. Padni komu padni. Krádol si? Nastupuje zákon. Nastupuje právna trestoprávna zodpovednosť. Nie toto, čo sa tu deje. Na špagatiku generálny prokurátor. Ultramafiánom. A... Čižnár ešte kryje jeho trestnú činnosť. Tak to nejde. Ja, ja mechanizmy viem, ako to treba urobiť, aj legislatívne. Čiže môžete si byť istí, že v mojej osobe a v programe strany vlast je najväčšia istota, že sa to bude realizovať okamžite a uplatniť čo najskôr. štátnej volebnej komisii a ovplyvní napríklad zrazovanie hlasov. Minule som sa vás pýtal, že ste hovorili, že samozrejme to je zodpovednosť vlády, ale myslíte si, že je dostatočne ochránená štátna volebná komisia a zčítavanie volebných hlasov pred nejakými manipuláciami? No, samozrejme, že tam to riziko je a jeden člen štátnej volebnej komisie správne upozorňoval, hej, a otvoril tento problém štátnej volebnej komisie, pokiaľ ide o spočítavanie hlasov cez určité elektronické systémy, ja to neviem takto presne technicky nazvať, ktoré aj prostredníctvom nastrčených firiem vlastní ESET. Vláda s tým nič nerobí. Hej. S tým nič nerobí. Zrejme majú korupčné zmluvy popodpisované. Ale v prvej etape je obrana voči tomu taká, že členovia týchto volebných komisí, lebo tam každá politická strana má členov, si môžu odfotografovať všetky zápisnice, transparentnosť. To je v zmysle transparentnosti. A teda sa dá potom ľahko zistiť, keď konečná zápisnica pôjde do počítačového systému a vypustí, že v stakčine určitý výsledok a oni majú prefotografovaný že iný, no, tak to je trestná činnosť. Čiže tejto, v tejto konštelácii je to možné takýmto spôsobom kontrolovať. Hej. Ale treba upraviť to tak, aby, aby predseda samozrejme neovládal to po tej technicko počítačovej stránke firma, hej, ktorá tu kúpuje politikov, politické strany a ktoré e, sú kandidátmi. Hej, čiže je tu evidentne inkompatibilita, hej, nezlučiteľnosť a konflikt záujmov. Máme ešte? Dobre. Tak vám ďakujem za pozornosť. Dovidenia. Dovidenia. Ešte... Dovidenia. Ešte... Môžete. Čudia. Dovidenia. Nenajedoval som vás. Bože chrám. <laughs> Dovidenia. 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 No, no.